Dobrý deň, moje meno je Štefan Gombita, som z televízie Palči a chcem vám predstaviť túto super vetrovku. Tu môžete vidieť kapsičku na padák. V prípade, keby ste padali z nejakého útesu, sa vám rozopne padák, až sa zachránite. Tuto z druhej strany môžete vidieť kapsičku v prípade laviny, že budete v nejakej Tatrách alebo niekde, zasype vás lavina a sa vám to vysunie, taký vzduchový vak a sa neudusíte. Tu môžete mať kapsičku na slaninu, keď príde pes, aby vás rýchlejšie vyňuchal. No a toto je náš model. Volá sa Miloš Paľo. Je to krásny model, krásna vetrovka červenej farby za super cenu. Je to cena taká popísateľná približne 500 eur. V prípade objednania hneď môžeme vám dať zľavu 50 eur. Ďakujem za pozornosť.